Zadrž svoj dých teraz, poď. Sa mi zdá, že ale ty dýcháš. OK. No a stop. Sa nadýchol teraz ku koncu. Nej. Musel som to zastaviť, sme na 53. Si členom Olufoxu? Nie. Tak to máme iba 53 eur budget. Kam pôjdeme nakúpiť? Do off-trendu. Dobre, a čo si kúpiš za 53 eur v trende? Nejaké oblečenie. Dobre, tak poďme. Máme síce obal od Mobilfoxu, ukáž, ale členmi nie sme. Prečo nie sme členmi? Nestihol som sa zaregistrovať. Nestihol sa zaregistrovať, no? Tak na budúce možno. OK, sme pred off-trendom a ideme si kúpiť nejaké tričko pravdepodobne, nejaký Travisov merch možno. No. Vieš, že je Travis? Hej. Daj nejakú pesničku. Sun is down, freezing cold, poďme dovnútra. Toto je Travisov merch. Napíšte mi dole do komentáru, že aký je váš najľúbenejší Pokémon a ten, ktorý sa bude páčiť aj mne, tak toho chalana alebo babu zoberiem do videa a kúpim mu 10 takýchto kartičiek. Deal? Spravím nejakú pózu. Dobre, môže byť, ešte máš 15 eur, čo také? Tu máš šnúrky, tu máš nejakú takúto postavičku. Chceš? No. Dobre, tak bereme aj to. Máme nakúpené a toto ti odovzdávam. Ďakujem. Myslím, že za ten budget, ktorý si mal, si kúpil ako celkom dobrý drip. Si spokojný? Hej. Ale každopádne musíte byť členom Ulufoxu, aby sa to zdvojnásobilo, že? Áno. No, takže hneď sa bež zaregistrovať a na budúce nakúpime.